Takže čaute ľudia, ja vás vítam pri ďalšom videu a poslednej časti hry Agario, je to 5. časť, nie je to posledná časť, budeme ešte natočiť Agariu, ale nie v tomto mesiaci, alebo v 2 mesiacoch, budeme natočiť iné hry, takže poďme na to. Počkáme, dokedy sa nám načíta a uvidíme, ako sa nám dnes bude dariť. Včera sa nám darilo, no polovične, ale teraz uvidíme. Počkáme. Tam ešte meno už asi máme, áno. Také stánko. A môžeme hrať. Tak, zatiaľ sa napapkáme z tých malých, ale musíme dať pozor, aby nás nezvedol. Napríklad, wow. Aby nás nezvedol niekto. Trochu mi kričíka, ale to nevadí. A 42 bodů skoro zatiaľ. Viac pohoval som, že ešte to mám. Punkt ma nakrnil a máme ho. Ďalšieho mám. Wow. Tak to nevadí. Ideme ešte raz. Máme asi 5 pokusov. A uvidíme, ako sa nám bude dariť. Zle mi ide obrazovka, a keď dám video na YouTube a obrazovka mi ide hore nohami. Tak kto vie, ako s tým niečo urobiť, tak napíšte mi do komentov, prosím. A teraz sa venujeme hre. Poďme. A nemáme ho? Máme to. Teraz musíme utekať. No, poď. Tak. Pozor. A Turecko mi zjedlo polovičku. My hráme ďalej, musíme dávať pozor, aby nás nezjedli. Pozor, Neymar tu je. Tak, hráme. Tak, super. Tak, Syria. Nespapali sme ho, Tak. Napakujeme sa z tých maličkých a potom ideme na veľkých. Ale teraz zatím... Ja som trúbka. A teraz ma to rozjem. Díky. Každý ma chce zjesť. Teraz. Netýkame, to mohol si mi, ale to nevadí. Ideme ďalej. Opa. Musíme dať pozor na to. Zadáchom sa vrátil. A zjudu. Máme si ešte asi 3 pokusy a ukončíme video Agaria. A ďalšie video bude až pondelok. Sobotný deň si dám voľno, ale v pondelok už môžete čakať video. Ešte ste mi nenapísali do komentárov, ako chcete, takže porozmýšľam a dám video na YouTube. A zase ma zjedol. A dúfam, že už to nebude taká hra, že bude hore nohami, keď to dám na YouTube. Dúfam. Musí byť asi rovná obrazovka na hre, keď chcem, aby nebola hra hore nohami. Tak. A zase ma zjedol. Idem ešte posledný krát. Už sa mi vyžduje 5. krát, nie 4. krát. No, teraz budem naozaj posledný krát a dúfajme, že niečo ulovíme, ako sa mi tomu hovorí. Takže skúsime ešte jeden diel, no, môžem. A teraz neviem prečo, ale kvôli sa rozpojil a
No, no, myslel si asi, že máš vie, tak kde máte pripájať na iný server? Možno to trochu vezme na nervy. Ale ideme ďalej. A prepáčte, že natočím v takto oneskorených hodinách. Nemal som naozaj čas. Ale našiel som si náš čas. Wow, ja som sa pekne naladil. Tým, prišiel. Počkáme. Trošku. Ježiš. No. 35. server, no, celkom dobre. Wow. Ja som na nejakom 30. serveri. A ideme ďalej. Tak, a pozor, ako nás je. A zjedol ma, takže dnes pomaly ukončíme dnešný diel. Dúfam, že sa vám dnešný diel páčil. Ak sa vám páčil, nezabudnite hodiť like, odber a ak sa vám ešte toto video páčilo, nezabudnite aj zdieľať. A ja sa s vami učím. Čaute.